Januška. Keby sme mohli takto spolu. Každý večer. Ty moja Januška. Tak sa bojím o teba, keď máš nočné šichty. To spievajú naši. Liptáci. Januška, tam by sa ti páčila. Keby tam bolo viacej roboty. Aj môj otec a bratia išli za ňou až za more. Miško, a je tam naozaj plyn, kde robíte ty a Hanzi? Hofner nedáva kopať vetracie štôlne. Už len rúbeme uhlie. Preboha, Miško, nechoď tam. Zostaň tu. Budem sa k nej modliť. Ona nám pomôže.